Tradičná slovenská zemiaková polievka na kyslo. Po Vianociach a sviatkoch máme všetci chuť na niečo jednoduché, domáce a nie príliš ťažké. Dnes si spolu uvaríme tradičnú slovenskú zemiakovú polievku na kyslo, takú, akú varievali naše babky. Minimum surovín, poctivá chuť a polievka, ktorá zahreje aj pohladí žalúdok. Tak poďme na to. Tu je postup. Najskôr si pripravíme všetko, čo budeme potrebovať. Zemiaky očistíme a nakrájame na menšie kocky. Cibuľu si nakrájame na drobno, práve ona nám urobí základ chuti. Nachystáme si rastcu, bobkový list, majoránku a na záver trochu octu, ktorý dodá polievke tú správnu kyslosť. Zemiaky dáme do hrnca, zalejeme vodou alebo jemným zeleninovým vývarom. Pridáme rastcu, bobkový list a trochu soli. Polievku necháme pomaly variť, aby sa chute začali spájať a zemiaky pekne zmekli, približne 20 minút. Na panvici si rozohrejeme olej alebo masť a pridáme cibuľu. Restujeme ju pomaly, kým nie je zlatistá a voňavá. Prisypeme múku, krátko opražíme a panvicu odstavíme z ohňa. Až teraz pridáme mletú červenú papriku, tak aby nezhorkla. Záprašku postupne vmiešame do polievky. Dobre premiešame, aby sa nám nevytvorili hrúdky. Polievku necháme ešte aspoň 10 minút povariť. V tomto momente sa z obyčajných surovín stáva poctivá domáca polievka. Teraz prichádza to najdôležitejšie – dochutenie. Pridáme sušenú majoránku, ktorú si rozdrbíme v dlaniach. Ocot pridávame po lyžiciach. Ochutnávame a hľadáme tú správnu rovnováhu. Polievka má byť príjemne kyslá, nie ostrá. Ak máte radi jemnejšiu verziu, môžete pridať trochu kyslej smotany. Rozriedíme ju horúcou polievkou a vmiešame späť do hrnca. Už len krátko prehrejeme, nevaríme. Hotovú polievku podávame horúcu, ideálne s čerstvým chlebom. Jednoduchá, voňavá a presne taká, akú si po sviatkoch najviac užijeme. Toto je tradičná slovenská zemiaková polievka na kyslo. Jednoduchá, lacná a poctivá. Ak sa vám recept páčil, dajte like, odber a napíšte mi do komentára, ako ju varíte vy doma. Dobrú chuť vám želám.